Musím povedať jeden vtip. Nie je detský, ale je milý, aj keď je trošku provokatívny. Ale sa mi páči nedávno. Kreslený vtip to bol. Sedeli dvaja kňazi vedľa seba a ten jeden tomu druhému hovorí: myslíš, že sa my dočkáme teda ešte celý, že zrušia celibát? A ten druhý hovorí: vieš čo, my už asi nie, ale naše deti určite. To sa mi tak páčilo. A ja pridám taký jeden pápežský vtip, že pápežský. Zomrel Ján Pavol II a išiel teda do neba a prišiel k tej nebeskej bráne, tam zaklopal, otvoril mu svätý Peter a hovorí: no, tak som prišiel, pred chvíľou som zomrel, tak som tu. A hovoril: a vy ste kto? No, ja som Ján Pavol II, pápež. Zobral taký zoznam, hovoril: taký tu, takého tu nemám. A keď musíte nám však pápež? No, vôbec nemám. Tak skúste Vojtila. Vojtila? Ani Vojtilu tu nemám. A Ján Pavol bol strašne smutný a hovorí: tak celý život slúžim Bohu a takto to so mnou dopadne. Otočil sa, chcel odísť a vtedy svätý Peter ho schmatol za rameno a povedal: Ján Pavol, pozri sa tam, skrytá kamera! Jaj, toto je dobré.